Čaute všetci, moje meno je Samo a vítam vás pri ďalšom videu. Veľa ľudí v dnešnej dobe má rado malé myšky, ľahké myšky, no ale problém je, že tých malých myšiek je na našom trhu naozaj ako šafránu. Prišiel ale HyperX a dneska sa pozrieme na ich pohľad na tieto malé myšky, konkrétne v podobe HyperX Pulsefire Haste 2 Mini, ktorá vyšla nedávno a myslím si, že to bude fakt zaujímavé, takže poďme na to. Na začiatok poviem, že táto myška naozaj zdieľa veľa spoločných prvkov s jej väčšou verziou, Haste 2, čo znamená, že ak sa vám táto myška bude páčiť a chceli by ste vedieť niečo o jej väčšej verzii, tak kliknite na video v popise, aj na túto mám recenziu. Balenie je absolútna klasika, myška, dongle, kábel, ktorý je USB-C-čkový, super. Naviac tu potom nájdete grip tapy a skatey, čo je paráda, aj keď v tejto cenovej kategórii by to určite všade malo byť. Nestrácajme ale čas a poďme na to, kvôli čomu sme tu všetci, a to je samotná myška. Na spodku máme veľmi schopné skatey, za mňa tá kvalita tých skateov, používanie bolo dosť v poriadku, boli naozaj dobré. Čo by som podotkol je, že tie skatey boli pomalšie, ako som bežne zvyknutý, takže ak by ste chceli niečo rýchlejšie, tak napríklad nejaké DOTS alebo Tiger Ice. Máte tu prepínač medzi Bluetoothom a 2,4 GHz módom, na hranie jednoznačne dongle 2,4 GHz mód, to Bluetooth ani nepremýšľajte. Ak si ju chcete zobrať na cesty, ten Bluetooth mód tu je a rovnako tak, ak si ju na cesty chcete zobrať, je tu aj priečinok, kde si viete odložiť ten USB-čkový dongle. Senzor je výborný, kvalitný, naozaj v tejto dobe sa nemusíte obávať toho, že by tie senzory hlavne pri takýchto myškách boli nejaké nekvalitné. Ide skôr o tú implementáciu a o tej si vždycky niečo povieme neskôr. Vpredu máme už spomínané USB-C-čko, mám k tomu niečo hovoriť, paráda. Na bočnej strane klasika, bočné tlačítka, výborné, naozaj veľmi dobre spracované, nemajú žiadny pre-travel, takmer žiadny post-travel, sú veľmi snappy, veľmi dobre sa klikajú, veľmi responsívne. Bočné tlačítka, spracovanie 100%. Na vrchu začnem DPI tlačítkom, áno, táto myška má aj DPI tlačítko, ja osobne si tie DPIčka počas zahrania vôbec nemením, nastavím to na jedno, máte tu ale možnosť teda to tlačítko si nejako prebindovať, môžete ho použiť na niečo iné. Kliká sa v pohode, je dobré, nebol s ním žiadny problém. Samotné main kliky, parádička, nemôžem sa sťažovať na absolútne nič. Veľmi dobrý tensioning, veľmi malý pre-travel, malý post-travel, negrindujú nejak, nie sú wobbly, sú naozaj stabilné, veľmi dobre implementované. Znovu, toto budete ešte veľa pri tejto myške počuť. Čo ma ale sklamalo je koliesko. To koliesko pôsobí také, že aj tie scrolly nejdú úplne tak optimálne. Tie stepy sú dobré, akože naozaj sú jasne definované, ale to koliesko sa neskroluje úplne jednoducho, ide tak ťažšie, rovnako takto stlačanie ide tak tuho, nebolo to príjemné, ešte pri takejto menšej myške to bolo fakt, to koliesko za mňa na tomto konkrétnom kuse minimálne, nebolo to dobré. Čo ale to samotné telo? Telo je vynikajúce. Táto myška je pevná na všetkých frontoch, spredu, z boku, z hora, z dola, dokonca pod tou nálepkou je aj dierkovaná a naozaj tá pevnosť je úplne bezproblémová, ale tým, že je takto spravená, že fakt je ako tank, tak bohužiaľ aj tá váha pôsobí trošku ako tank. Aj keď pri tejto myške hovoríme o 59 gramoch hmotnosti, tak tým, že tá myška je malá, je tak naozaj kompaktne všetko v nej spravené, všetka tá váha je sústredená do jedného menšieho bodu, tak tá myška pôsobí naozaj ťažko. Nie len build kvalitou pôsobí ako tank, ale aj tou váhou v ruke. Na nejakú celkovú funkčnosť sa nemôžem vôbec sťažovať, keď som s ňou hral. Hralo sa mi s ňou, dajme tomu, úplne v poriadku, dobre. Všetko fungovalo tak, ako malo, ale tú váhu som proste cítil. Hlavne v poslednej dobe už som zvyknutý na to, že tie myšky buď sú väčšie a ľahšie, alebo sú ešte aj malé a ľahké. To znamená, že tá myška naozaj pôsobila dosť ťažko. Mne v ruke pôsobila tak, ako keby vážila možno 75-80 gramov pri nejakej takej tej bežnej veľkosti, čo už nebolo úplne
ideálne, ale dajme tomu teda, že som rozmaznaný a tá myška je ľahká, pre vás by ľahká pôsobila, tak to používanie bolo naozaj parádne. Nemal som s ňou žiadny problém, nemala žiadne problémy počas toho používania, okrem toho nepríjemného kolieska trošku, ale aj na to si viete zvyknúť. To ale neznamená, že je zlá. Naozaj, tá myška je veľmi dobre spracovaná. Čo sa týka nejakých gripov, tak pomgripovať by som ju asi nechcel. Je to predsa mini myška, takže možno ak máte mini ruky a chcete mini pomgripovať, tak smelo do toho. Ja by som vám povedal, že táto myška je asi ideálna na claw grip z dôvodu, že naozaj dobre sa drží, dobre sa claw gripuje, dobre sadne do ruky a áno, je vhodná pre fingertip, veľkosťou rozhodne, ale na fingertip by som možno hľadal ľahšie myšky, moja preferencia, možno práve vy fingertipujete myšky a budete s niečím takýmto veľmi spokojní. Fingertipovať sa dala dobre, úplne v poriadku, len tú váhu tam proste cítite. To tu budem omielať dookola. Čo sa týka ale ceny tejto myšky, tak tá není úplne ideálna, pretože HyperX si ju nacenili na cca 100 € a 100 € je už akože fakt dosť veľa, to už je za myšku niečo, kedy by ste nechceli mať nejaké kompromisy. No a teda najväčšou silnou stránkou tejto myšky zostáva jej dostupnosť. Už to tu omielam pri veľa videách, naozaj pri mnohých produktoch, ktoré sa na Slovensku a v Čechách predávajú, že ich najväčšou silnou stránkou je práve táto československá dostupnosť, pretože túto myšku si kúpite naozaj znovu takmer všade. A teda, ak hľadáte malú myšku na našom trhu, tak tých možností naozaj veľa nemáte. Máte tu nejakú Razer Cobra Pro napríklad, ktorú ja osobne by som vám neodporúčil, lebo je ťažká, je predražená. To je na iné video, ktoré si viete pozrieť, pretože som na tú myšku tiež robil recenziu. Aby som bol úplne objektívny, tak myška je veľmi dobre spracovaná, funguje na nej všetko ako má, okrem toho už spomínaného kolieska. Dostanete aj náhradné skatey, dostanete aj gripy, ktoré podľa mňa tejto myške vôbec nechýbajú, pretože ten povrch je taký jemne drsný, ale nešmíka sa. Ten locked-in feeling s touto myškou rozhodne máte. Má dobrý tvar, je komfortná, je malá, takže ak hľadáte malú myšku a naozaj už musíte si ju kúpiť na našom trhu, máte nôž pod krkom a proste nedá sa to inak vyriešiť, ako že si ju kúpite u nás, tak ja vám ju odporúčim. Nebojte sa, je to dobrá myška. Myslím si, že ak niečo takéto hľadáte a naozaj si to chcete kúpiť tu, tak choďte do toho, tá myška je v poriadku. Tá váha naozaj nie je nič strašné, len ja už som asi tými váhami proste rozmaznaný. Dajte mi vedieť do komentára, keď si ju kúpite, čo si o nej vymyslíte a to je z mojej strany všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak chcete vidieť viacej takýchto videí, dajte subscribe. Určite dajte subscribe, lebo nové videá sú každý piatok. Dole v popise máme aj link na náš komunitný Discord, ak chcete pokecať, niečo sa opýtať alebo čokoľvek, poďte tam, no a my sa zase vidíme pri ďalšom videu. Čaute.